Deviatáci a ich rodičia sa v tomto období rozhodujú, čo ďalej. Výber strednej školy v dnešnej dobe je možno náročnejší, hlavne kvôli tomu, že rodičia musia rešpektovať záujmy svojich detí a tiež možnosť uplatnenia sa na trhu práce. Niekedy je veľmi náročné skĺbiť tieto dve skutočnosti. Výber strednej školy je ťažkým orieškom nielen pre nerozhodných deviatakov, ale čelia mu i samotní rodičia. Tento výber je dôležitý, lebo značne ovplyvní moju budúcnosť. Pre mňa to bude asi gymnázium s všeobecným zameraním, lebo ešte nie som úplne rozhodnutý, ktorým smerom sa vyberiem. No tak tým, že plavem a že mám toho veľa, tak je ťažké rozhodnúť sa, ktorú školu si vybrať. Ja chcem ísť do Svitu na odbor biotechnológie a farmakológie a potom do Kešmarku na veterinárne zdravotníctvo a hygienu. Rozhodovanie je ťažké, ale dúfam, že si dobre vyberiem. Ja by som chcel ísť do veľkej na súkromnú školu, na automechanika alebo na technika MSI. Odborníci tvrdia, že i napriek všetkému by mal byť na prvom mieste záujem dieťaťa. Skôr také vedenie, to znamená sprevádzanie, poukázanie na nejaké rizika. Ale pragmatizmus rodičovský má svoje miesto určite. Rodič je prvý poradca svojho dieťaťa, tak to má byť a tak to musí aj zostať. Veľa je však takých detí, ktoré vôbec nevedia, kde by si mohli dať prihlášku na strednú školu. V takomto prípade je vhodné absolvovať rôzne testy pod vedením odborníka. My sa snažíme z centra deťom pomáhať pri rozhodovaní tým, že poskytujeme diagnostiku a následne individuálne poradenstvo pre deti. Pri výbere školy je treba zvážiť aj možnosti uplatnenia na trhu práce. Štandardne stále ešte pretrváva vysoký záujem o gymnázia, čo v konečnom dôsledku musíme akceptovať, pretože deti majú právo sa slobodne rozhodnúť, na aký typ školy chcú ísť. Ale gymnázium by naozaj malo byť prípravou na štúdium na vysokej škole. U nás je ten pomer zhruba tak 1/4 žiakov ku iným odborným školám. To znamená k priemyslovkám, školám, ktoré pripravujú žiakov pre výkon v službách, zdravotnícke školy a samozrejme aj učebné odbory. Naša spoločnosť si momentálne nevie rady s obrovským množstvom vysokoškolských absolventov. Aj v súčasnosti platí remeslo má zlaté dno. Tam v poslednej dobe sledujeme celkom taký pozitívnejší trend. Vstúpilo do toho samozrejme aj duálne vzdelávanie. V školskom roku 2018-2019 budeme otvárať na našej škole študijné odbory, a to obchodný pracovník a mechanik hasičskej techniky. Obchodný pracovník je novotvorený študijný odbor, ktorý budeme robiť v systéme duálneho vzdelávania. Dnešní žiaci to majú napriek tomu oveľa jednoduchšie. Moderné technológie umožňujú, aby si vyhľadali všetky potrebné informácie na internete. Osobný zážitok môže poskytnúť najvernejší obraz toho, či na danú školu dieťa chce ísť alebo nie. A práve z tohto dôvodu my na našej škole vo štvrtok organizujeme taký už druhý, ale taký inovovaný deň otvorených dverí, ktorý je práve zameraný na to, aby si študenti u nás odskúšali, čo sa budú u nás učiť, ako sa to budú učiť, aby sa tak na chvíľku stali žiakmi našej školy. O možnostiach štúdia sa treba zaujímať dopredu. Môže do budúcnosti by stalo za to pripraviť nejaký systém dlhodobého hodnotenia žiakov s tým, že ten výsledok by bol v podstate v tej deviatke jasný. Ak máte doma dieťa, ktoré je vo svojich 15 rokoch vyprofilované a presne vie, čo by chcelo v živote robiť, vyhrali ste. Podporte ho v jeho snoch.